Vážení diváci, je tady další Raven Talk. Mým dnešním hostem je člověk, který spolu se svou ženou miluje přírodu, tradice, folklor a naše kořeny. To je inspirovalo k tomu, aby společně vytvořili značku s názvem S úctou. Mým dnešním hostem je Tomáš Todt. Vítej, Tomáši. Ahoj, Matej. Já jsem rád, že jsi dneska přišel, moc jsem se na to těšil, protože my máme, řekl bych, podobné vidění světa a tak bych si s tebou dnes popovídal mimo jiné i třeba o naší společnosti. Ale začneme tím, čím ty se zabýváš se svojí ženou a jaké vaše produkty mohou případně diváci najít na e-shopu ravenpro.cz, který spojuje lokální podnikatele a tvůrce, jako si právě ty a tvoje žena. Tak v prvom rade vďaka za pekné uvítanie, pekný vstup. Čo sa týka našej značky S úctou, už len ten názov si myslím, že hovorí o niečom takom, čo nám dneska si myslím, že aj trošku chýba. A hlavne aj veľa mladým ľuďom chýba nejaká úcta k tradíciám, hej, k niečomu pôvodnému, čo tu kedysi bolo, hej, k starším ľuďom. Souhlasím. A preto ten názov, hej, S úctou, pretože by sme ju mali mať, myslím si, že v sebe viac. A čo sa týka našich produktov, venujeme sa prevažne akože práci s drevom. Hej, vypalujeme rôzne, či už prevažne sú to teda slovanské symboly, alebo rôzne prírodné symboly, hej, čo sa týka nejaké kvietky, bylinky a podobné veci. To používa častejšie manželka. Ja idem skôr do tých slovanských symbolov. A keď sa vrátim ešte k tomu názvu, tak vlastne ako keby poslednú dobu sa snažíme aj my v sebe ako hľadať takú úctu k týmto veciam, k prírode. Hej, my sme od malička obidvaja folkloristi, čo znamená, že tam nejaké tie tradície alebo folklór už od malička proste v sebe máme. A tá úcta k tým tradíciám v nás proste niekde je. Hej, aj keď možno aj u mňa niekedy ako na istú dobu sa vytratila, hej, keď som bol taký ten mladý, pojašený chalán, ale znovu sa vracia a hlavne cez tieto nejaké naše korene, tradície, hej, a cez nejakú múdrosť, ktorú tu nechali naši predkovia, aby sme z nej mohli čerpať. Hej. A na to sa často dneska zabúda a my sa to snažíme zase nejako vyťahovať, študovať cez rôzne knihy, hej, a cez rôzne slovanské symboly sa dostaneš k úplne zaujímavým veciam. Hej, že sú to silné veci a mali by sme k ním mať proste úctu. To dává smysl, je to i moc hezky řečené. A jak, jakoby, kde se vzalo to, že to budou slovanské symboly a různé tady tyhle věci? Ty si, řekněme, nějakým způsobem zajímalo tě to už od malička, nebo postupně si se k tomu dostal tak, jak si začal Od malička som určite nepoznal symboly a nejakú slovanskú tematiku, skôr ako som spomínal ten folklór. A tam vlastne tancoval som od 4 rokov, kde som sa dostal vlastne cez detský súbor, dospelácky súbor až na profesionálnu úroveň tancovania folklóru, hej, kde vlastne som tancoval v 2 profesionálnych súboroch. A tam, či chceš, či nechceš, proste to slovanstvo v tom folklóre, aj keď je to ako keby taký ten stupeň po tom slovanstve, ale je to stále bližšie k tomu slovanstvu ako, dajme tomu, dnešná doba. Hej? Takže v tej mladosti to vo mne bolo asi takto nejako a priamo ako keby k nejakým symbolom, tematike slovanskej sme sa dostali na jednom festivale. V podstate to bola taká zdravá strava, výživa, rôzne nejaké tie ajurvédske veci tam boli a podobne. Hej. A bol tam jeden stánok, kde boli drevené výrobky, kde mali rôzne sošky proste fúzatých chlapov, hej, a symboly rôzne, ktoré nás nejakým spôsobom priťahovali. Tak sme sa s nimi dali tak akože do debaty s tými dvomi, myslím, že sú manželia, ak sa nemýlim. Hej. A chlap strúžlikal, žena vypalovala, hej. A zaujala nás tam jedna taká miska, ktorú máme dodnes doma, ktorú sme si tam u nich zakúpili.
a sme sa pýtali, čo je teda na tej miske, lebo akože krásne symboly, hej, tak nám začalo okolo toho hovoriť, že to bola bohyňa úrody a tak ďalej, hej, to nemusíme asi úplne rozoberať a my úplne, že wow, že to chceme doma, hej. A od toho momentu proste to v nás nejako tak blíklo a začali sme sa o to viac a viac zaujímať až sme došli vlastne do toho, že sme to začali sami ako keby aj vyrábať. Robíme to trošku inak a snažíme sa skôr dostať tú tematiku medzi mladých ľudí. Hej, preto aj niektoré tie naše výrobky nie sú iba, dajme tomu, vyrezávané lyžice, amulety a podobne, ale ideme aj do takých vecí, ktoré by mohli osloviť akože mladých ľudí. Hej. Preto napríklad šiltovky, čapice zimné, hej. Budeme ďalej robiť aj trička, hej. A všetko sú to za mňa aj také ako keby štýlové veci, ktoré by tých mladých mohli osloviť, ale majú v sebe nejakého toho ducha, tradícií, ktoré zase by ich mohli priblížiť do tej ich podstaty a minulosti, hej, a mohli by v sebe proste nadobudnúť tú úctu k tomu všetkému. Vždycky sa vraciam k tej úcte, hej, ale ako ono, veľa to s tím má společného. To se mi právě líbí ten způsob, jakým vy to děláte, protože fakt to vypadá dobře a nevidím v naší společnosti, že bychom byli právě takto vychovávaní, že s úctou k tradicím, k našim předkům a celkově jako nějaká čest a komunity, rodina, rod, národ, prostě chybí to a i to mě zajímá, jestli třeba ty to vidíš ještě někde jinde kolem sebe, řekněme tou formou, kterou to děláte vy. Protože spousta lidí, ať už jde o cokoliv, když chtějí něco změnit, tak čekají, že to dělá někdo jiný. Vy třeba jste si řekli, OK, toto chceme do toho světa přinést, tak to děláme, ale vidíš kolem sebe nějaké další lidi, kteří nějakým způsobem jako tlačí tyhle tradice, řekněme, tím moderním způsobem? Málo. Hej, že väčšinou... alebo nie ani väčšinou, nechcem to povedať, že väčšinou, ale často tie tradície sa tlačia von takým nezaujímavým spôsobom, aspoň pre mňa, hej. Pre niekoho to môže byť v pohode, hej. Ale akože takým spôsobom, ako my, som zatiaľ nevidel nikoho. Možno pár, hej, profilov takých som videl, možno sú to skôr aj zahraničné profily, ale tie sa venujú skôr tej severskej tematike, vikingskej a podobne, kde sú úplne nádherné veci, hej, na internete. A viac sa ako keby, nechcem povedať, že nudnejším spôsobom, ako keby, že sa tlačia tie veci, ale nemyslím si, že to je úplne... ako keby niečo, čo by sa mohlo dostať k tým mladým, hej. Lebo takto, keď sa ja vrátim ešte do svojho detstva, hej, a teraz to robím spätne, ja som si to vtedy neuvedomoval, ale keď si vezmem, čo mi len hovoril môj starky, hej, že on sa rozprával s vtákmi na stromoch, hej, dávali mená, hej, chodil po záhrade, chytal stromy a podobné veci, tak až teraz si uvedomujem, že vlastne to bolo, ja mám teraz nové zimom riavky, hej, ale to je presne ono, hej, že ty cítiš, čo okolo teba. Hej. A ono to není úplne zložité, len sme od toho teraz veľmi odpájaní, hej, od týchto vecí, vieš. A mladí ľudia úplne, hej, že ako keby teraz je tá generácia, si myslím, je to môj názor, trošku ako keby odputávaná od týchto za mňa podstatných vecí, hej, čo je napríklad nejaký kontakt s prírodou, s priateľmi, hej, a podobne, že všetko sa rieši len cez nejaké masky, sociálne siete a podobne. Ale zase to je napríklad aj náš štýl, ako sa dostať akože k tým mladým ľuďom, že by nás tam mohli nájsť a niekoho by to mohlo zaujať. Hej, rozprával som sa už so 17-ročným chalanom, ktorý povedal, že wow, že vy robíte úplne perfektné veci a ja mám aj jedného spolužiaka, ktorý tiež začal teraz akože objavovať tieto slovanské symboly a potom ste sa objavili vy. Hej. Že tí mladí ľudia si k tomu nájdu, si myslím, časom cestu. Asi to nebude takými hodnotami ako kedysi, že sa to predávalo z generácie na generáciu, a môžu si to nájsť takto, ako internet je čarovné miesto, hej, je tam kopec nepekných vecí, ale vieš tam nájsť aj kopec inšpirácie, pekných vecí a zase aj cez ten internet možno, aj cez nás, neviem, vieš dostať naspäť zase k tým koreňom nejakým, hej. Je to právě i o tom, že technologie se nevylučují s tradicema.
to jde krásně Súhlasím. propojit a právě je to, že se to jakoby nedělá, že tady čím více se na to dívám, tak mi přijde, že třeba mladí lidé více inklinují k těm technologiím a více inklinují k tomu, co je zahraniční a tak dále, protože to je vlastně už i to slovo, že cool, neřekneš prostě ty naše klasické československé výrazy, jo, už to všechno tě odpoutává od těch tradic, ale přitom to jde krásně propojit a proto jsem rád, že vzniklo s úctou, že třeba vy děláte přesně tady tuhle službu pro nás, pro všechny, protože když máš silnou rodinu, která vlastně vychází z těch tradic, tak potom si velmi těžko ovlivnitelný, ať už se děje vlastně cokoliv, že to není jenom o tom přijmout různé ty symboly a tak dále, ale celkově to ovlivňuje to, kým jsi, protože třeba mně se to slovanství líbí v té jednotě, že prostě brat za brata, sestra za sestru a potom, jak jsem říkal, je těžké, aby někdo za tebou přišel a řekl, teď musíš dělat tady toto. Ve chvíli, kdy ty máš vybudovanou nějakou komunitu, která souvisí s těmi tradicemi, tak ty můžeš říct ne. Já mám všechny ty základní věci a co nemám, tak má tady můj kolega, kamarád, rodina. A v tom je ta síla, měli bychom to vracet zpátky. Takže děkuju, že vy to děláte tím, co jste se rozhodli tvořit. A v rámci toho, co tvoříte, tak vy vyrábíte věci z různých druhů dřeva. Mm-hmm. Jaké sú v tom rozdíly? Vieš čo, aj tie dreva alebo stromy, hej, mali pre Slovanov veľký význam. Napríklad dub, hej, čo je úplne najposvetnejší strom Slovanov, zasvetený Perúnovi, tak mal pre nich veľký význam. Bol to proste silný, veľký, mohutný strom, ktorý sa dožíval mnoho rokov. Hej. Mm-hmm. Potom dajme tomu breza, ďalší krásny strom, ktorý je strom svetla, očistenia, hej. Ten sa využíval zase tiež na rôzne magické rituály a podobné veci, liečenie, ozdravovanie. Hej. Je ďalších XY stromov, ktoré tiež ako keby mali pre tých Slovanov alebo pre tie tradície nejaké významy. Mm-hmm. Hej, že aj pri domoch alebo pri stavbách domov sa často využívalo drevo, hej, pretože proste malo tú svoju aj energetickú silu a nejakú hodnotu, aj ochranu, aj dajme tomu. Takže my sa tiež snažíme využívať akože lokálne dreviny hlavne, hej, a ktoré tiež ako keby majú nejaký takýto hlbší význam. Mm-hmm. Ty jsi vlastně milovník tradic, jak jsme si řekli, máš dceru, které vlastně teďka určitě nějaké tradice předáváte. Je něco, co, dejme tomu, se nějak jako vytratilo z té společnosti a je ti to třeba líto a snažíš se to skrze třeba svoji rodinu vrátit? Mm-hmm. Ja si myslím, že sa vytratila všeobecne komunikácia. Mm-hmm. Hej. Komunikácia už len toho typu, že nastane hej, v tej rodine nejaký problém, hoď z toho dieťaťa a proste rodičia často nie sú schopní to vykomunikovať s tým dieťaťom. Hej. Takže za mňa ako komunikácia sa vytratila a tou komunikáciou sa potom vytratil aj prenos tých tradícií. Hej. Mm-hmm. Vieš, že tam si myslím, že je hlavne ako taký najväčší problém, akože kebyže sa znovu začne komunikovať, hej, že napríklad my máme často, že sadneme si všetci spolu k raňajkám, hej, keď sa dá aj k obedu, aj k večeri, alebo si večer pozrieme spolu, aktuálne sú to rozprávky samozrejme, takže máme také, že aj každý deň sa snažíme si spolu sadnúť všetci traja a pozeráme proste rozprávky, snažíme sa pozerať rozprávky už také zložitejšie, aj na to, že akože dcerka má 3 roky, tak sa snažíme akože už pozerať rozprávky aj pre staršie deti, pretože tam je viac toho hovoreného slova, viac rôznych situácií, hej, ktoré ona si vie v tej hlave poskladať, hej, deti sú veľmi múdre a tým pádom sa snažíme aj my s ňou viac rozprávať, komunikovať, čítať knihy a snažíme sa jej akože takto tu ten nejaký odkaz alebo múdrosť dať akože do nej, hej, že cez tú reč, lebo ty keď nebudeš mať ako keby dobre vyvinutú reč za mňa, tak ako nevieš premýšľať, hej. Lebo dneska je všetko instantné, hej. Dneska už deti si nevedia prečítať ani knihu. Ja napríklad tiež som prečítal akože málo kníh, hej. Nie som úplne ten ako čítajúci typ,
ale akože videl som veľa, ja neviem, aj filmov, hej. Myslím si, že dneska aj z tých komerčných filmov si vieš vytiahnuť naozaj pekné myšlienky, hej, a veľa skrytých pekných myšlienok, povedzme si. Ale vrátim sa k tomu, že vlastne tej cerke sa snažíme to akože cez nejakú komunikáciu dávať, hej, že aj ona na to, aká je malá, vie krásne rozprávať, ona skladá súvetia, hej, že ona nerozpráva jednoducho, ona skladá zložité veci, až často sme prekvapení, že jak krásne to akože skladá, hej, čiže za mňa ako keby posúvať to tomu dieťaťu, ty máš dar reči, hej. Na počiatku bolo slovo, hej, jak sa píše aj v Biblii. Čiže tá reč a tie slova sú veľmi dôležité, aj to, aké slova ju učíš. Hej. Ako čo pomenúvať. Hej. A pomenúvať to vo vlastnej reči. A nie v nejakými zahraničnými slovami. Hej. Aj keď pre nich možno v budúcnosti ten jazyk bude veľmi dôležitý, hej, dajme tomu tá angličtina a podobne, ale základ je, aby v tom proste vnútri a srdci mala to domovské, to, čo ju robí tým človekom, akým je. Vieš? Třeba zaujalo mě asi 2 roky zpátky, jsem si toho poprvé všiml, mezislovanština, taky velmi zajímavé, že prostě vyvinuli jazyk, kterým každý Slovan mu rozumí, ať už si kdekoliv, a vlastně spojuje to nás všechny, že třeba by bylo pěkné, kdyby v budoucnu vedle angličtiny jsme měli ještě i toto, protože přeci jenom my Slované máme podobné kultury a přijde mi to fajn. A když jsi mluvil o tom jídle, to je podle mě velmi důležité, vnímat to jídlo a tak. My třeba s Aničkou máme takový pěkný návyk jsme si udělali, že my se třeba nemodlíme za to jídlo, ale vždycky za něj poděkujeme za ty dary, které máme, a už v tu chvíli úplně s jiným pocitem jdeme jíst. A to bychom taky rádi třeba předali potom našim dětem. A i to, že prostě nejí se, dokud všichni nesedí u toho stolu, a teprve až tam sedí všichni, tak jdeme jíst společně, že i toto mi přijde jako velmi důležité, protože pamatuju si třeba, když my jsme byli vychováváni, tak mamka na nás byla sama a prostě kolikrát jako nejedli jsme spolu, nebo nějak jsme nevěnovali pozornost tomu jídlu. Jeden člověk těžko zvládne to dítě naučit tady tyhle důležité věci, takže třeba i to se jako vytratilo. A ještě bych se dotkl těch pohádek, protože bracha má taky malého a sleduje různé pohádky, a kolikrát, když vidím dneska ty pohádky a jak ty si říkal, ty různé skryté významy a tak si říkám, pane bože, kdybych já se na to díval, tak moje IQ se postupně snižuje a snižuje, a když si potom pustím ty tradiční české pohádky, které mu třeba pouštíme, když u nás spí, tak prostě tam vidíš, že pro chlapa byla důležitá čest, že něco řekl, musel to splnit, jo, nebo měl před sebou těžký úkol, ale byl odvážný a šel do toho. A to jsou fakt pěkné pohádky, jestli třeba i vy takové ty staré pohádky i pouštíte, nebo jak vy se na tohle díváte? Tie staré rozprávky, pohádky, tam skôr čerpáme z nejakých kníh, ktorých manželka má veľmi, veľmi rada knihy, takže tých kníh má aj dcérka neskutočne veľa, hej. Takže tam ako keby ideme skôr cez knihy. Vieš čo? Aj v tých nových pohádkach, akože minule sme sa tým zamýšľali, že často sú tie pohádky o rôznych iných kultúrach, a sú tam presne ako keby ešte dokonca aj v tých pohádkach zakorenené tie tradície, hej, že my sme pozerali nejakú havajskú, akože s havajskou tematikou, a tam bolo presne proste mocní chlapi, hej, ženy sa starali o tú domácnosť alebo boli takou duchovnou podporou toho kmeňa, hej, kdežto tí chlapi boli rybári, bojovníci, hej, potetovaní, proste silní chlapi. Mňa trošku mrzí, že nevznikajú aj slovanské pohádky takéto novodobé. Je to škoda, no. Lebo to Slovania boli neskutoční bojovníci, hej. A ich sila bola v tom, teda jedna z najväčších síl a ochrán, že ako pred tým bojom, hej, často uzavreli s tou ženou, s ktorou žili ako manželstvo, a ona ich vedela na diaľku duchovne chrániť v tých bojoch, hej. Toto bola veľká sila Slovanov, že proste chlap bol tá fyzická sila a žena bola tá duchovná alebo duševná, hej, sila. A ona ich vedela aj na diaľku akože takto chrániť, hej, že bez tých žien
by boli stratení, hej, v tých bojoch. Alebo často tí, ktorí nemali ženy, ako umierali ako prví a podobne. Hej. Že ona ich vedela akože na diaľku takto chrániť. Hej. To je paralela, jenom do toho skočím, že i s dnešním světem, že kolikrát tí muži bez těch žen jsou ztracení. A nemusí jít do války, že? Nebo takhle. Je to tak, no. A ty potom, ono ťa ženie aj taká tá motivácia, vieš, že... Ale ja si myslím, že neženie ťa ani tá motivácia, ja verím naozaj v to, že akože tie ženy dokážu aj akože duchovne aj rodinu ochraňovať, hej. Áno, to si tiež myslím. Kdežto my chlapi akože to dokážeme urobiť aj fyzicky, hej. Máme na to predpoklady. Hej. No a ešte keď sa teda vrátime k tej otázke a k pohádkám, často to je taká lobotómia mozgu, keď to pozeráš, ale v každej pohádke si vieš vytiahnuť to pekné, hej, a deti sa často zameriavajú na to pekné, hej, máš tam veľa skrytých vecí, to môžeš konšpirovať dokedy chceš, hej, ako nájdeš tam veľa vecí. Ja už teraz tiež film, ktorý som, alebo rozprávku videl pred 10 rokmi, tak sa na to úplne inak pozerám dneska. Ale my sa snažíme to ako keby často aj vysvetľovať cerke, hej, že keď je tam niečo, tak to vieme pomenovať podľa tých našich hodnôt, hej, že toto je správne, toto není správne. A ona má 3 roky a chápe tomu. Hej. Na nej vidíš, že tomu rozumie. Hej. Že nepozerá sa iba na ten vizuál tej pohádky, ale naopak, ako, čo sme tiež prekvapení, akože, že sa na to pozerá úplne inak. Aj ona. Hej. Zložitejšie, jak si my myslíme. Vieš? Čiže áno, aj v tých novodobých pohádkach nájdeš veľa krásneho, aj veľa nepekného, ale aj potom na tom rodičovi, čo dokáže o tej pohádke tomu dieťaťu povedať. Vieš? Že ty to vieš ukorigovať všetky tieto veci. Ale potom sú zase aj tie pekné staré pohádky. Hej, u nás sú tu napríklad Dobšinský robil krásne akože slovenské pohádky a akože tam máš tiež, to sú niektoré pohádky sú napríklad až ako keby také sú tam strašidlá, príšery, vieš, a takéto veci, že... Pamatujú si z detství. Presne tak, a tá predstavivosť detí tam musí úplne fungovať pri tých knížkach a oni majú tú obrazotvornosť 100-krát väčšiu, jak my možno aj mnohonásobne väčšiu, vieš, oni sú ešte prepojené. Velmi se mi líbilo, když jsi mluvil o těch ženách a mužích, i třeba v rámci toho sňatku a tak dále, že my toto doma taky často řešíme tuhle debatu a já budu natáčet rozhovor s kamarádkou, která je třeba feministka a to je taky velmi zajímavé, jakože si poslechnout, jak se na to dívá, ale jsou určité role za mě, které nějakým způsobem můžeme vnést do toho našeho vztahu a tam přesně vnímám to, že ten muž by měl být tou ochranou, tou fyzickou, měl by případně zabezpečit tu rodinu, klidně jako pracovat více, když nějakým způsobem se třeba nemají dobře, nebo tak to vnímám, že je určitá mužská role a ta žena prostě ví, že když přijde silná vlna, která by jí smetla, tak ten muž je prostě skála, o kterou se může opřít a v tu chvíli je všechno v pořádku. A zase ten muž to má podle mě tak, že ta žena je ten jeho přístav, přesně jak říkáš, ta duchovní ochrana, kdy prostě vnáší do toho jeho rozbouřeného moře ten klid a harmonii, kdy prostě nedovolí žádné nějaké vnější nebo vnitřní síle, aby ho ovlivňovala jeho mysl a prostě když je ta komunikace, která ať už když si mluvil o té pohádce, že třeba to potom řešíte se svojí malou, tak ale i ta komunikace v tom vztahu může zajistit to, že potom ty jejich role jsou nějakým způsobem dané a přesto se spojují, že se nevylučuje to, že ten muž může pomoct v té domácnosti, protože přece on tam žije taky a i to, že ta žena, když se jí daří pracovně, tak může, ale prostě myslím si, že na to jsou více uspůsobení ti muži ve smyslu toho, že toho mnohem více snesou a častokrát jsem slyšel ten argument, že i my ženy jsme na to uspůsobené. Ale tady bych třeba zmínil, že vnímám velký vliv například antikoncepce, kdy ženám se úplně rozhodí jejich cykly a v tu chvíli jsou schopné fungovat i mentálně jako ten muž a myslím si, že to není dobře. A zajímalo by mě, jak se třeba díváš na tyhle, když to, vím, že pro někoho to může být nepříjemné, když říkám role, ale jak ty se na to díváš? Vidíš to nějakým způsobem podobně? No, takmer, asi úplne vo všetkom, čo si povedal, sa stotožňujem s tebou, hej, že Slovania majú aj geneticky ako keby v sebe, hej, zakorenené to, že
Tam to funguje proste ten vzťah, hej, dvoch ľudí, muž, žena. Hej. Proste vzájomne sa doplňajú a takto proste nejako v sebe, hej, nesieme a máme. Hej, samozrejme, ale to by sme mohli sa baviť akože celý rozhovor o tejto téme, hej. Ale role. Ja to nevnímam ani ako role, hej, ale ty sa narodíš ako muž, ako silný chlap, hej. Ty akože už len v tej genetickej výbave máš niečo také fyzické, na základe čoho, presne tak, na základe čoho ty vieš spĺňať alebo robiť nejaké úlohy, hej. Kdežto tá žena má už od narodenia v sebe o mnoho viac citu, lásky, ja neviem, napojenia na dieťa, hej, ktoré v sebe nosí 9 mesiacov, že keď to prepojenie, to musí byť niečo, to si my nevieme predstaviť, hej, my chlapi. A potom ti niekto bude hovoriť, jak by som to povedal tak citlivo, že by sme mali byť, ja súhlasím, že by sme mali byť rovnocenní, hej? Ale zase na druhú stranu, už čo som len hovoril to, že tá žena nosí 9 mesiacov to dieťa, hej, pod svojím srdcom, tak to prepojenie je o mnoho iné a ten vzťah matka-dieťa je úplne iný ako dieťa-otec, hej. Napríklad u nás je to tak, mamina je pre dcerku proste taká tá, poďme sa potúliť, hej. Proste u nej hľadá tú lásku a u mňa hľadá jašenie, zábavu, hej. Alebo napríklad často si na mne ventiluje svoju zlú náladu, hej. Kdežto na svojej mamine to akože tak neventiluje, hej. Tam si ide po ten kľud, po ten pokoj, hej. Čiže keď sa už len na toto pozrieš, že to malé dieťa, ktoré je napojené na zdroj, hej, to vie vycítiť, tak jak to môže byť inak, vieš? Hej? Čiže tie role, čo si spomínal ty, úplne s tým súhlasím, hej. Fakt, keď sa pozrieš aj na tých Slovanov a to vlastne cestou sem som počúval reláciu jednu, kde bola Jakubísková manželka, hej, slovenský režisér, krásne filmy má za sebou. A ona presne hovorila o tom, že vlastne tí chlapi išli do toho boja, hej, tí Slovania, ale proste často predtým si zobrali tú ženu a týmto ich to spojilo, prepojilo a tá žena vedela na tej akože duchovnej vlne pracovať s tým mužom v tej vojne, vieš? Že už len tam to vidíš, vieš? Že... Alebo keď sa pozriem fakt aj na svojich starých rodičov, oni si prirodzene akože vyseparovali tie svoje činnosti, hej? Oni sa nezamýšľali nad tým, že ja neviem, že žena bude kála drevo. No nie, prirodzene to robil chlap, rozumieš? Hej? Kdežto tá žena zase robila iné veci. Keď chlap išiel na pole, tak mu nabalila dobre kvalitné jedlo, ktoré mu dalo silu a naopak ho akože neutlmilo na tom poli, rozumieš? Ano. A urobila to s láskou a tomu chlapovi to dalo takú energiu, že sám proste motikou okopal celé pole, rozumieš? To souhlasím a vlastně dneska i různé ty, to správné slovo hledám, uskupení, ale ještě určitě bych našel lepší slovo, tak vlastně matou ženám i ty hlavy a přesvědčují je o tom, že například uvařit něco pro toho muže je vlastně něco jako nízkého, co vlastně znamená, že oni jsou jako jeho otrokyně a ono se to pak projeví na té energii, kterou do toho ty ženy dávají, když to naopak třeba mě těší, když můžu dělat mojí milované partnerce snídaní, fakt mě to velmi těší a ona potom vím, že s láskou mi připravuje oběd, který já si vemu do té práce a pak ho tam jím a úplně si říkám, to je prostě výborné, cítím z toho tu lásku a cítím se dobře a můžu lámat skály. A to je vlastně to, co ty si říkal, že je aj škoda v tom, že my toto nepodporujeme jako právě Slovani, že ty svoje predispozice využít a vlastně je zdokonalovat. Ale to neznamená, že ty to musíš dělat, protože jsi žena, nebo ty to musíš dělat, protože jsi muž. Ale prostě pokud proto ty predispozice máš a vy komunikujete si to mezi sebou, tak mi přijde, že v tu chvíli jsme celí. Že muž a žena, každý má něco, ale ve chvíli, kdy se spojí, tak jsou vlastně celek. To si povedal, na začiatku si to povedal krásne, alebo teda začal si tak, že ženy sa cítia často ako otrokyne, hej? A podľa mňa tam je moment, kedy by ten chlap mal spraviť to, alebo aby sa tá žena cítila tak, že není jeho otrokyňou, keď mu navári. Hej?
keď mu v dnešnej dobe proste operie. Ona sa má stále cítiť, že to je pre toho chlapa akože dôležitá činnosť. Vieš, kdežto veľa chlapov to dneska ako fakt tak berie, hej, že ty si ma otrokyňa, ty budeš doma starať sa o domácnosť, o deti, ty budeš váriť, prať a tak ďalej, hej. Ale aj tieto činnosti ty ako chlap vieš povzniesť tak, hej, že sa tej žene budú zdať dôležité. A sú dôležité, hej. Ja by som veľa vecí akože bez mojej milovanej ženy ako nebol schopný spraviť, hej. A nebol by som tam, kde som, samozrejme. A to je potom tá symbióza, hej, kde sa vieš vzájomne posúvať ďalej. A dáva to ďalej svojim deťom. Už i ta projev jako té vděčnosti za to, že jeden pro druhého něco udělá. Určitě. A tak dále. Jak ty říkáš, že by si nebyl tam, kde si byl, že tě posouvá. To samé prostě moja Anička kolikrát něco chce dělat, ona mi řekne, ne, já to udělám a ty si pracuj na tom svojem, jo? Že vidí, že mám nějaký zápal pro něco a podporuje mě v tom. A to je prostě tak krásné a velmi důležité. Já bych se ještě vrátil k těm vašim výrobkům, protože ty výrobky obsahují určité symboly a ty symboly mají určitou sílu. Je nějaký třeba symbol, který s tebou jako hodně rezonuje a důvod, proč ho nosíš? Ja ho mám aj na amulete a sú to letný a zimný symbol Dažboga, čo je boh slnka v slovanskej mytológii alebo kultúre. A ten od začiatku nejako so mnou nejakým spôsobom rezonuje. Hej. Je to boh, ktorý ako keby dáva. Hej. Je to vlastne božstvo, ktoré je spojené so slnkom, hej, čo v podstate v takom prenesenom zmysle znamená ako keby víťazstvo nad temnotou. Hej. A vlastne vždycky bolo spájané s nejakými tými slnovratmi, keď ako keby to slnko zase naberá tú svoju energiu, hej, a dáva ti tú úrodu. Hej, takže vlastne s tým je to spojené. To od začiatku ja vlastne čo som robil pre seba amulety alebo nejaké tie výrobky, tak asi na všetkých mám práve symboly tohto Dažboga, no. Aj na šiltovke. Fakt akože úplne na všetkých, no. Takže toto je za mňa taký symbol, ale vieš čo, pre každého asi niečo úplne iné, lebo niekoho zase zaujme nejaká jednoduchá runa, hej. Oni sú na pohľad jednoduché, ale vo svojej podstate sú dosť komplikované, hej. Vzťah medzi tými jednotlivými runami, hej. Tam je toho veľa, no. A každý si v tom nájde. Je dôležité, čo ťa aj na taký ten prvý alebo taký ten, vieš, vnútorný pocit nejako zaujme. A pre mňa to bol ten Dažbog, no. Podle mě je to velmi důležité, protože my žijeme ve světě, který není jenom fyzický, je tady i ta duchovní část a mnoho lidí, kteří například žijou čistě tím materiálním, tak ve chvíli, kdy se jim třeba něco stane ve zdraví nebo někomu z jejich blízkých, tak najednou zjistí, že existuje i nějaký druhý, řekněme, duchovní svět. A podle mě opět moderní doba neznamená distancovat se od toho duchovního světa, naopak si myslím, že je dobré ho rozvíjet, protože i to naše zdraví ovlivňují i ty naše emoce a prožitky a tak dále a je to zase všechno spojená nádoba, proto si myslím, že je velmi důležité hledat vždycky tu harmonii a zaujalo mě například to, že ty se zajímáš o takový projekt Elementy zdraví, což taky je něco jako nového, co asi většina lidí nezná. Můžeš nám říct, o co se jedná? V podstate je to akože odnož, alebo nejaká odbočka od vlastného slovenského projektu Elementy zdravia SK, na čele ktorého je Peter Planieta a vlastne jedná sa o stravu podľa 5 elementov. Je to založené akože v nejakej čínskej medicíne a ide tam hlavne o energiu tých potravín, nie o nejaké nutričné hodnoty a podobné veci. A v podstate ty na základe toho, aký si element, tak sú potraviny, ktoré tebe vyhovujú energeticky a naopak sú také, ktoré ťa oslabujú. Hej. Každý element má nejaké svoje. Hej. A ty, keď sa začneš normálne stravovať, tak sa ti toto aj prirodzene ukazuje. Hej. Ty cítiš na svojom tele, že teraz som zjedol asi niečo, čo úplne nebolo OK. Hej. Potom máš niečo, čo vieš, že ti dodáva tú energiu. Hej. Že to cítiš, že teraz zjedol alebo dlho ti to chutí. Hej. Že dlho nejaký druh potraviny akože jedávaš. Hej. A je to založené vlastne na akože je to strava, ktorá obsahuje strukoviny, čo sú lušteniny, hej, potom nejakú obilninu a bielkovinu
ale my akože nestravujeme sa striktne iba podľa tohto, ale my sme akože také tie mäsité typy, hej, takže sa snažíme vyhľadávať akože kvalitné, alebo mäso z kvalitných zdrojov. Hej, máme domáce vajíčka, čo je úplne najviac. Hej, vieš, čo dávaš tým sliepkam papať a dajú ti krásne žlté, oranžové vajce, tak to je akože úplne neuveriteľné. Vieš, a ty to cítiš, ty si robíš ráno nejaké vajíčka, máš k tomu nejaký domáci pečený chlebík, hej. Perfektné, no. Alebo si urobíš naopak, akože keď už ideš podľa tých elementov, tak si zase ráno vieš urobiť nejakú kašu, hej. Kašu, ktorá sa dá urobiť na sladko, na slano. Ono to veľa záleží aj na tvojej aktuálnej energie, hej, že čomu dáš akože priestor, hej, že niekedy ti ide na chuť to, niekedy to. Niekedy si presýtený jinovej energii, niekedy yangovej, tak podľa toho väčšinou si aj vyberáš tie potraviny. Žijeme ve velmi zvláštní době ve smyslu stravování se, protože lidé tomu přestali věnovat důležitou pozornost. Přijde mi to logické, že přestali, protože vlastně byla doba, kdy všechno bylo kvalitní a vlastně nebyl důvod se o to zajímat. Věděl si, že je to všechno kvalitní. Ale postupem času se to překlapilo do určitého průmyslového odvětví, kdy vlastně vznikaly různé polotovary. Dnes, když přijdeš do toho nákupního centra, tak třeba 90% věcí dříve neexistovalo. Všechno jsou to vesměs sračky. A mně se třeba líbí se na to dívat přes tady tyhle různé směry, ať už je to, co si popsal ty, ale třeba i jak jedli naši předkové. I to, že vlastně místo, ze kterého ty pocházíš, tak je velmi důležité, protože to potom ovlivňuje to, jestli jsi byl zvyklý více jíst maso, respektive tvoji předkové, nebo ty vajíčka, jo, asi se tu úplně nejedlo avokádo třeba a tak dále. Takže například já jsem zjistil, že z mas mi nejvíce vyhovuje hovězí maso a vajíčka je pro mě něco, co jsem schopný snídat i večeřet bez problému a cítím se úplně skvěle. Hlava mi velmi dobře funguje a klidně každý den. My taky kupujeme, přes léto si jezdíme k paní tady kousek na vesnici pro vajíčka domácí, přes zimu kupujeme vajíčka, které jsou normálně z volného výběhu. Jo, opravdu co se týče jídla, tak my třeba to máme tak, že si nekupujeme nějaké zbytečné věci, bych to tak nazval, ale spíše investujeme do jídla a je to fakt znát na všech těch úrovních, aniž se třeba více fungují mléčné produkty. Jo? A prostě pěkně se to potom takhle doplňuje a myslím si, že je dobré i o tomhle se právě bavit, aby se lidi nad tím zamýšleli, protože ta strava potom dělá to, že když jíš dobře, tak já bych to nazval tak, že zmizí určitá mlha, kterou máš před očima a najednou můžeš lépe i přemýšlet a začneš se zajímat. A ve chvíli, kdy se zajímáš o jídlo, no tak automaticky se začneš zajímat například i o politiku. Protože ty zjistíš, že to jídlo pochází od někud, teď to jídlo je nějak vyráběné a to, jakým způsobem je vyráběné, jaké jsou tam normy a tak dále, ovlivňuje třeba i ta politika. Proto moje další otázka je, jestli vy se ženou se třeba zajímáte i o to dění kolem vás, jestli spíše se udržujete mimo ten systém, když to takhle nazvu, nebo jestli se zajímáte i právě třeba o tu politiku, jak tohle funguje, jak vy to máte. Vieš čo, začal si jedlom, tak aj ja začnem jedlom. Dobre. Vlastne cez zdravú stravu sme sa dostali k všetkému, o čo sa zaujímame teraz. Hej. Nejakým spôsobom si, ako si ty povedal, odstrániš tú mlhu, hej. Vyčistíš si hlavu alebo aj telo, hej, čreva od všelijakých nánosov, ktorých tam je akože dosť. Hej, sú rôzne očisty, ktorými, alebo pôsty, hladovky, hej, ktorými to vieš dostať z tela von. No a on sa ti otvorí tak trošku mysel, hej, musíš mať na to, dneska je to všetko zase, ako som aj spomínal, všetko je instantné, hej, sú vždycky, alebo často sú dve cesty, hej, buď ideš tou jednoduchou, ktorá je ti takto podsúvaná, ale zo všetkých strán, hej, a je to jednoduché, hej. Ideš do obchodiaku, nahádžeš si plný košík nezmyslov, ktoré ani nepotrebuješ, hej, potom to máš špajzy, polovicu vyhodíš, nazdar, hej. Alebo ideš to zložitejšou cestou a začneš hľadať lokálnych nejakých farmárov, hej. Je to všetko zdĺhavejšie, nekúpiš to na jednom mieste, ale jazdíš, hej. Dajme tomu, alebo dneska už aj akože v tých nejakých reťazcoch sme si začali všímať, že sa vyskytujú už aj lokálne veci. Hej, za mňa akože veľký úspech. Hej, maličký krok, je to veľmi maličký krok, lebo
je toho, ja neviem, 2% z celého a 1% z celého nákupáku. Dobré veci vyžadujú čas. Ale nájdeš ich, hej? No a tým, že sa nám začala takto ako keby čistiť aj myseľ a všetko a začneš sa akože sústrediť aj na iné veci a presne ako si ty povedal, že to má svoje prepojenia, hej, že to, čo nám je podsúvané, je často aj nejakým spôsobom riadené z tých vyšších kruhov, aj z tých politických, dajme tomu, často, hej, nejaké tie normy, ja neviem proste, čo všetko to je, hej, nie som úplne až taký znalý toho, ale hej, zaujímame sa aj o to politické dianie a aktuálne je to pekná divočina, no. Akože za mňa ja chápem, že sú momentálne dva póly, hej, a že týmto sa snažia iba ľudí nejako rozoštvať proti sebe, hej. Rozdeľuje panu, hej, známe. A toto je podľa mňa veľká chyba, hej, ktorú by sme si, veľká politická chyba, ktorú keď my si uvedomíme, že oni nás rozdeľujú, ale my si uvedomíme, že nie, my sa ideme spojiť všetci. A to je jedno, či si takého názoru, alebo takého názoru, či máš rád bielu alebo čiernu, to je úplne jedno. Pretože ak bude zase medzi nami navzájom nejaká spolupatričnosť, komunikácia, úcta, hej, a nejaká tolerancia, tak akože znovu vieme akože fungovať a môžu robiť čo chcú, hej, tí nad nami. Môžu robiť čo chcú. Akože naša sila je v tom, že sa vieme spojiť a vieme sa spojiť, hej, čo Slovania dokázali už XY krát, hej. A podľa mňa tam je ten strach, hej, tých vyšších kruhov, lebo potom možno stratia nejakú moc nad nami, alebo jak by som to pomenoval, vieš. Že ja si myslím, že u nich ten strach musí byť akože veľký, hej, lebo akože pozri si len ten pomer, koľko je ich, koľko je nás. Áno, práve. A keď my sa spojíme, tak si vieme žiť úplne akože krásne. Ja si myslím, že kebyže sa spojíme, kebyže vymizne taká tá nevraživosť a tieto veci, závisť, hej, čo je úplná kalamita. Ty normálne závidíš druhej strane, hej, že proste vyhrala nimi preferovaná politická strana, hej? A proste začneš byť z toho nervózny, agresívny, ale prečo, hej? Ako, je to úplne jedno. My keď si spravíme ten svet podľa seba, keď začneme znovu medzi sebou komunikovať, tolerovať sa a mám kamarátov, ktorí majú iné presvedčenie, ale proste prídu k nám, sadneme si, zabavíme sa, rozumieš, vieme spolu komunikovať. Stále si viem povedať, že sú to moji najlepší kamaráti. Hej? A majú možno to politické presvedčenie a vnímanie ako keby toho okolo úplne iné. Hej? Ale tolerujeme sa a vieme fungovať. A to by podľa mňa bol taký správny smer, hej? Že aj pre ľudstvo, čím by sme sa mali nejako akože uberať ďalej, je nejaká spolupatričnosť znovu. Nadobudnúť akože ten rešpekt medzi sebou. Hej? Vieš? A to je presne, a to nás učia tie tradície a korene. Úcta, proste to je úplne jedno. Či je to už na základe vzťahu človek-príroda, človek zviera, hej? Vždycky by tam nejaká tá úcta, spolupatričnosť a jednota mala byť. A v tom sme my, ako človekovia proste silní, rozumieš? No tady bych se právě vrátil zase k tomu jídlu a k té rodině, k těm komunitám a spojil to s tou politikou, protože znovu říkám, když dobře jíme, mizí určitá mlha před očima. Když máme komunitu lidí, kdy, jak ty říkáš, můžou mít klidně i jiný názor, ale my s nimi dobře vycházíme, tak potom víme, že když budu mít problém, že se na ně můžu obrátit a zase jsem připraven pomoct jim, když budou mít problém oni. A já, kdybych byl politik, který chce rozeštávat společnost a chce dělat kroky, které vedou proti tomu mému lidu, tak pro mě bude důležité, aby ten lid byl zadlužený, protože čím více bude zadlužený, tím méně pozornosti bude věnovat tomu, co já dělám. Čím méně zdravě bude jíst, tím méně bude schopný uvažovat, ale i fyzicky jednat proti tomu, co já dělám a prakticky budu se snažit nastavit ty podmínky tak, aby ti lidé nemohli vystrčit tu hlavu a dívali se pořád do země. A proto je tak důležité, aby my spolu jsme začali všechny tyhle kroky dělat, abychom si pomáhali navzájem, abychom dobře jedli, abychom i dobře spali a abychom mohli část toho našeho
velkého naloženého batohu třeba předat trošku tomu svému kamarádovi vedle mě, který má třeba zrovna prázdný batoh a říká, pojď dej mi trošku toho a já ti pomůžu. Protože potom se budeme vyvažovat a najednou bude ten čas zamýšlet se nad tím, jak je možné, že tady někdo odhlasoval, že například nějaký koncern bude teďka vlastnit vodovodní řád a tím pádem bude dělat to, že já mu budu platit o třeba 30% víc nebo 50% víc, než kdyby to vlastnilo naše město. Jak je možné, že někdo to odhlasoval? A v tu chvíli se vrátím k tomu, co jsi říkal ty s tím strachem. Oni se přesně toho bojí, že ti lidé najednou by prozřeli a mohli by za nimi přijít a říct, jak je možné, že si toto udělal. Já chci nápravu a ty si běž sednout například. Takže my se k tady tomu musíme vrátit a všechny tady tyhle kroky a i ty tradice právě k tomu vedou. Moje další otázka je, proč si myslíš, že v Československu každým rokem klesá porodnosť? Přemýšlel si niekdy nad tým? Jasné, že premýšľal. Vieš prečo? Povedal si vo vstupe predtým o zadlženosti ľudí. Keď si zadlžený, prestávaš mať čas, hej? Lebo svoj čas sústredíš iba na zarábanie peňazí a na oddlženie sa. Hej? A ty máš nastavené proste takto veci. Hej? A tým pádom, keď ako keby máš v sebe, lebo je to istá forma strachu zase, hej? Istá forma strachu, čo ak sa mi niečo stane, ak to budem splácať a tak ďalej, hej? A myslím si, že klesá pôrodnosť aj skrz zase nejaký tento strach. To je určite jeden z tých činiteľov. Hej, že často dneska ľudia sú nastavení, že ako uživím to dieťa, hej, a tak ďalej. Alebo jak sa bude mať v tejto dobe, ale jaká je doba, akože je najlepšia možná doba, akú môžeš mať vždycky. Hej. Vo finále len záleží, ako ty v nej vieš nejako kľúčkovať alebo pohybovať sa. Hej, takže za mňa akože to prvé je istý dôvod, hej, že keď si zadlžený, tak sa bojíš. Hej, mať to dieťa, že jak ho zabezpečíš a proste, jak to bude, hej. Súhlasím. To druhé napríklad, že jak do dnešnej doby, to podľa mňa není dôvod, hej, lebo jak sa dvaja ľudia ľúbia navzájom a majú mať spolu to dieťa, tak nech ho majú, hej. Takže tam je nejaký strach, to podľa mňa asi není úplne opodstatnené. Je veľa ďalších faktorov. Potom sú aj nejaké faktory typu, čo ľudia jedia a nemôžu mať deti. Hej? Že to je zase spojené s tou stravou. Veľa vecí je potom v hlave, hej, že prečo napríklad nemôžu mať to dieťa. Hej, ale to sú zase to spojené podľa mňa s tými strachmi. Vieš? Že často keď je ten pár neplodný a tieto veci, hej, tak často to majú aj v hlave akože nie úplne v pohode nastavené a nemôžu mať. Hej. Dajme tomu, ja neviem, asi sú aj nejaké akože biologické stavy, hej, že proste nemôže mať to dieťa. A myslím, že so všetkým sa dá už v dnešnej dobe pracovať. Hej. Ďalšie veci sú, ako si ty už asi aj dneska raz spomínal, antikoncepcia a podobné veci, ktoré tú ženu úplne rozbijú. A proste už potom to dieťa nebude mať, ale zase to bolo to vedomé rozhodnutie asi tej ženy, že začala brať takéto jedy a podobné veci. Niekdy i nevědomé, nebo možná niekedy presne asi tak nevieš, hej, alebo prečo mňa fascinuje, že si řekl ti to doktor? No, dostaneš od doktora, od nejakej autority nejakú tabletku a ty si neprečítaš príbalový leták, rozumieš, že a tam sú napísané, kámo, strašné veci. Kebyže to ľudia začnú čítať, tak to všetko hádžu do koša, hej. Takže toto je asi tých dôvodov podľa mňa je veľa, hej, ale sú často založené na forme nejakého strachu, si myslím. Vieš, že ty, aj keď chceš mať to dieťa, je dobré byť zdravý, vyladený, hej, čo je samozrejme náročné dostať sa do takého stavu v dnešnej dobe jedou, keď to tak nazvem. A druhá vec je, že aj v hlave by si to mal mať akože nastavené a pripravené tak, že chceš uvítať ten nový život a chceš mu niečo dať. Hej, často sa síce stane, že aj neplánované deti sú, hej. Ale to je zase cesta tej duše, ktorá za tebou príde a vybrala si ťa ako rodiča z nejakého dôvodu. Hej, často sa aj nepripraveným ľuďom narodí dieťa a poradia si s ním nejako. Niektorí si neporadia. Ale to je zase tiež podľa mňa cesta tej duše, ktorá príde na tento svet a vyberie si to tu vedome.
lebo ten duch, duša si to vyberie vedome, si myslím. Alebo teda som o tom presvedčený, hej. A je to istá cesta, hej. A možno, ja neviem, možno aj keď dva ľudia nemôžu mať to dieťa, tak je to tiež z nejakého možno dôvodu, hej. Ale to, čo si sa pýtal ty, tak tých dôvodov je XY, prečo klesá tá pôrodnosť, a za mňa je to veľká škoda a myslím si, že prebieha aktuálne aj nejaké narušenie produkcie slovanských detí. Ja si to myslím. Aby som to povedal tak ešte únosne, hej. Tak každý už si o tom může dohledat svoje nebo zjistit svoje. A já bych ještě doplnil, že když jsem si četl různé studie, například co se týče testosteronu a spermií, tak myslím, že to říkám teď správně, případně dohledejte si, všechno si ověřujte sami, tak během 30 let se u mužů skoro o polovinu snížilo množství spermií a testosteron šel taky velmi dolů, kdy například dnes těch 20 až 30 let, doba, kdyby si měl být na vrcholu testosteronu, tak ti kluci mají prostě testosteron, který předtím měli muži třeba ve 40 letech. Jo? A ono to ovlivňuje spoustu věcí. Ten testosteron u mužů ovlivňuje například regeneraci, takže potom se ti muži tak dobře nelečí. Nejsou tolik v pohodě, ale ono to ovlivňuje i například to, že když ti zvednou daně a ty máš nízký testosteron, tak si takový apatický a vlastně to nějakým způsobem neřešíš, když to ve chvíli, kdy je ten testosteron přirozeně velký, tak ty si nenecháváš věci líbit, ty prostě staneš a jdeš do těch ulic, jo, samozřejmě trošičku to přeháním, ale ono to fakt ovlivňuje i tady tu naši odvahu, výbušnost a tak dále, proto si myslím, že každý muž by měl dobře jíst a měl by dělat jakoukoliv fyzickou aktivitu a měl by být vlastně takové velmi inteligentní monstrum, tedy válečník i nějaký, řekněme, stoik básník, protože ve chvíli, kdy ty máš tu sílu a umíš tu sílu používat, tak zároveň by se měl naučit, kdy ji používat, za jakých okolností a tak dále. A to je podle mě to, co dnešním mužům chybí. A ať už se jedná o tu stravu, o spánek a tak dále, tak vlastně tím, že my teď tady můžeme spolu sedět a třeba si o tom povídat, může to vidět 20 mužů, kteří o tom řeknou svým 20 kamarádům a už to jede. Takže i k tomuto bychom se měli vrátit. A pokud k tomu nechceš něco dodat, tak... Aby som ti k tomu možno aj povedal. Ty si tiež začal tými, ja neviem, množstvom spermy a podobne. Ale vezmi si, že pozri si hociaký starý slovenský, český film. V každom tom filme je proste alkohol, hej. Utopili chlapov v alkohole, čo tiež ničí tieto veci, hej. Ja nehovorím, že to tu nebolo aj v minulosti, hej, ale kedysi sa alkohol často používal iba ako nejaký liek, alebo malo to aj nejaké odčervovacie, hej, účinky, keď si nalačno vypil pol deci ráno a podobne, malo to nejaký svoj zmysel, aj keď alkohol je ako temná sila, hej. Že má za sebou akože skôr tie temné entity ako tie svetelné, hej. Čiže alkohol, nehovorím, že nie, hej, ja mám tiež rád dobré pivo, dobré víno, hej, domáca pálenka, keď si dáš kvalitnú vypálenú pálenku, tak akože je to chutná záležitosť, ale akože v každej forme ten alkohol je nejaká temnota, hej, za mňa. A utopili chlapov istú dobu proste v alkohole, hej. Potom cez alkohol je vlastne aj cukor, hej. Cukor je ďalšia vec, ktorá ti mysel úplne takto dáva dole, hej. A potom je XY ďalších vecí ako mikroplasty, blá blá blá, hej, to asi nemusíme rozoberať a proste z chlapov sa stávajú ako keby nechlapí, hej. A ja mám aj veľa kamarátov, aj gejov napríklad, ktorí ale sú chlapi, hej, rozumieš? Že to je úplne v poriadku, hej. Ale je veľa takých chalanov, to som úplne fascinovaný, ideš na kúpalisko, ihrisko alebo kdekoľvek a vidíš tam malých chalanov, ktorí sa nevedia hýbať. Rozumieš? A majú zdeformované proste postavy, čokoľvek nevedia vyliezť na strom. Ja si nepamätám v svojom detstve zo sídliska chalana, ktorý by nevisel na strome. Rozumieš? Že už v tom detstve to vieš ako keby rozpoznať. A toho je teraz kopec. Vážne je toho veľmi veľa, hej. Nadváha, obezita, to všetko. Tohto ubúdania testosterónu. A je to
toto, ja som z tohto úplne taký, že nesvoj z týchto vecí, lebo vidím, že to není prirodzené, že je to istým spôsobom riadené a je to desivé, no, vieš, že sa to vôbec deje. Hej? Že ten chala nevie vyliezť na strom, nevie zabehnúť dlhšiu vzdialenosť bez toho, aby sa musel vydýchať po 30 sekundách, rozumieš? Hej? Alebo zabehnúť, neviem, či sa to dá niekedy nazvať aj behom, hej, keď to vidíš, ten pohyb. Vieš, že je to škoda, akože, že si nezachovávame, alebo aj to nepodávame svojim deťom, že aj ten chalan by v sebe mal zachovať takého toho bojovníka, vieš, že takého toho ale často už ani tí rodičia to nevedia akože podať ďalej, lebo už sami ani nie sú takí. Je s tím příkladem právě, no, že ty děti tě pozorujou a vlastně kdybychom vrátili ženám něžnost a mužům sílu, tak si myslím, že by se nám tady mnohem lépe fungovalo. A ešte by som, prepáč, k tomu povedal možno, že ono je v poriadku, aj keď má chlap city, hej, lebo proste ty by si ich mal dávať vonku, hej, lebo potom to v tebe proste hustne, zdravotné problémy a tak ďalej, ale všeobecne by sa chlap mal asi vedieť alebo lepšie vysporiadať s nejakými problémami aj ako žena, hej. Mali by sme to, je to niekedy náročné, sám to viem, hej, že vysporiadať sa s niektorými traumami alebo zážitkami, hej, môže to byť hodzaj z minulých životov, to je úplne jedno, tak býva náročné, hej, vieš, proste nesieš si to nejakým spôsobom v sebe, ale myslím si, že chlapi by mali mať v sebe niečo také, že teraz to zvládnem a vieš, stane sa niekedy, že máš problém ty a aj žena zároveň, no tak ako kto by to mal lepšie zvládnuť. Je to náročné, hej, že často sa im niektoré veci nedarí robiť, tak ako by som chcel, urobil som veľa chýb v živote, hej. Ale tak záleží, či ideš ďalej a akým smerom, ako sa tomu postavíš, no. To určitě je dobře, že si to zmínil s těmi city, protože jakoby nemyslel jsem to tak, že by ten chlap city neměl mít. Mám kamaráda, který brečí u každé pohádky, ale přitom prostě, když je potřeba pro tu rodinu cokoliv udělat, tak se prostě kousne a jde, jo, že myslel jsem to tímto způsobem právě. A ještě bych chtěl říct, že když jsme teď mluvili i o tom, že ty děti to načítají z těch rodin, z těch rodičů, tak vlastně podle mě by každý z nás se měl snažit být lepší, než byli ti jeho předci a zároveň dělat všechno pro to, aby jejich potomci byli lepší, než jsou oni sami. A to je podle mě taky jedna z tradic, kterou bychom měli do toho světa přinést, protože potom to děláme s úctou právě k těm předkům, ale je taky důležité mít úctu sami k sobě, vyřešit nejdříve sami sebe, abychom potom mohli s úctou pečovat o ty lidi kolem nás. Vieš, ona niekedy, podľa mňa, akože taká prívetivá dobrá doba, niekedy sa z nej možno stane to, čo sa stalo teraz. Mali sme sa dobre a zrazu proste sa stalo to, čo je, hej. Teraz nejaká taká, že v úvodzovkách, hej, ťažká doba a tak ďalej, ale niekto sa v tom bude utápať a naopak podľa mňa tá ťažká doba formuje akože ďalších silných ľudí, hej. A tí bohužiaľ ako keby slabšie nastavení jedinci sa v tom budú utápať a točiť a riešiť úplne malicherné veci, rozumieš, že ich to zloží. Rozumím. Ale právě proto já si myslím, že my máme úplně úžasnou dobu v tom, že my můžeme konečně to kolečko rozbít a už nemusíme se točit pořád dokola, kdy, jak se říká, ta těžká doba, silní muži, dobrá doba, slabí muži a jedeš pořád dokola. Podle mě my teď máme úplně ideální možnost být těmi silnými muži i ženami a vlastně v té době blahobytu si neustále dopřávat i ten nekomfort a tím pádem už nemusíme takhle fungovat pořád dokola. Protože ve chvíli, kdy například, a vidím to třeba na svých přátelích, často je zmiňuju, když se o tom bavím s někým jiným, mám 2 kamarády, kteří prostě vyrůstali ve velmi dobrých podmínkách, ale byli vychováváni k tomu, že pokud něco chtěli, tak proto museli něco udělat. A tím pádem vlastně oni vyrostli v blahobytu, ale věděli, že pokud v budoucnu něco budou chtít vybudovat, tak to za ně nikdo neudělá. A tím pádem nikdy se nedívali na ostatní z vrchu, nikdy se nechovali k nikomu prostě nějak namyšleně a vlastně takhle můžeme my vychovávat ty naše děti. Ale to je presne ono, no. Vieš, vždycky, alebo podľa mňa je dobré deti učiť, ako keby keď niečo chcú, tak akože preto fakt treba aj niečo spraviť. A to je jedno, či si v extra bohatej rodine alebo chudobnej, vždycky akože toto je jedna z hodnot, ktorá by tam mala byť, vieš, že nič nepríde, hej, bez pohnutia prsta, hej. Nič nepríde takto na tácke, vieš. Ono všetko, alebo takto ešte aj, ty
ty vieš vytvárať, alebo to je aj fajn, že vieš vytvárať aj sám pre to dieťa také situácie, že by si mal vedieť poradiť samo, ako keby ho to takto naučiť, vieš, že... Lebo ako jasné, celý život ti budú takto sekať, hej, pod nohy polena. Teraz to vidíš, hej, že čo za veci sa dejú okolo, ale potom fakt na tebe záleží, jak sa tomu postavíš, čo si o tom zistíš, že vlastne zistíš, že akože to problém není. Alebo to není také hrozné, jak všetci hovoria, hej. Souhlasím. Je ještě poslední téma, které bych chtěl otevřít a záleží, jak dlouho se u ní zdržíme nebo ne, ale zajímal by mě tvůj názor. Chtěl bych vědět právě, co si myslíš o tom trendu posledních pár let, kdy se už do dětí vkládá ta myšlenka, že možná nejsou muži ani ženy a že existuje velké množství pohlaví a tak dále. Jak se na to díváš? Nerad používam to slovo, ale je to hrozné za mňa, hej. Minule sme boli v hračkárstve, vezme akože pekné veci, sú tam, ako nájdeš tam zase. Potom prídeš k jednému regálu, že sa pozrieš na tie bábiky a je ti z toho normálne na zvracanie, hej. Že a strašne to sťahuje pozornosť tých detí, hej. Ja to vidím na mojej malej dcére. Ale my našťastie, alebo teda ona našťastie natoľko vnímavá, že to vieš na tom mieste vysvetliť, ona povie, aha, OK, hej. Ale kámo, tie hračky sú normálne, že sú vážne, niektoré sú odporné. A čudujem sa, že niektorí akože majitelia tých hračkárstiev vôbec niečo také objednávajú, aby som to v živote nechcel mať v svojich regáloch, hej. Je to naozaj... Hej, poviem príklad, jedna bábika tam bola, ja neviem, či to vystupuje ako nejaké emo, alebo neviem, ako sa to volá, hej, ale akože celá bola čierna, ale čierna, úplne celá, od hora takto dole, oblečenie, farba akože toho plastu, hej, úplne celé a vystupovalo to akože nejaká temná bytosť, hej. Tak som to pochopil a s týmto sa majú deti naozaj že hrať. A už od malička sa tváriť, že také niečo je ako keby normálne, za mňa to ako normálne není, hej. Tiež toto je ďalšia vec možná, alebo nie, že ma to ani desí, lebo viem sa tomu postaviť, ale je to neuveriteľné proste, že sa to vôbec deje toto, hej. Deje sa to na školách. Prednášky rôzneho tohto typu, hej. Na Slovensku to je úplne akože trend, hej. A viem, že veľa aj tých škôl to robí možno aj kvôli peniazom, ktoré potom môžu získať z nejakých fondov a podobne, hej. Ale je to neuveriteľné, čo chcú tlačiť akože cez deti. Cez deti, lebo vedia, že už cez teba nemôžu, hej, alebo cez niektorých ľudí asi, hej. Ale keď si človek a vieš rozmýšľať, tak proste na teba nemôžu ísť cez tieto veci, tak idú cez deti. Kde ako keby upútať pozornosť. A tu takú tú krásnu naivitu tých detí je jednoduché. Hej. Není to vôbec nič zložité. A robia to cez takéto nezmysly. Hej. A toto je fakt akože nech si robia dospelí ľudia medzi sebou, čo chcú. Sú to dospelí ľudia, je to ich život. Ale nech proste nešáhajú akože na deti. Absolútne z tohto, toto je vo mne vyvoláva takú tú emóciu bojovníka, že toto mi naozaj akože vadí. No. Že je mi to nepríjemné až, hej, vieš. No a proto opět se vrátím k těm rodinám. Měly by to být rodiny, které mají největší vliv na výchovu těch dětí, protože kolikrát, nebo dneska už je běžné, že ty vlastně ani neznáš ty učitele, nevíš, co je to za lidi a jasné, co vlastně předávají těm tvým dětem, protože oni jim nepředávají jenom ty informace, které už byly mnohokrát přečtené a předané, ale oni jim předávají kus sami sebe a je to vlastně chytré, protože my pokud teďka budeme silní a budeme to všechno zvládat, ale nebudeme se starat o tu generaci, která přijde po nás, tak oni vlastně vychovají lidi, kteří budou totálně no prostě slabí budou a nebudou se zajímat o to, co se kolem nich děje, takže musíme fakt se tomu věnovat a my o tom rozhodujeme i svojí peněženkou. My o tom rozhodujeme fakt každodenními činnostmi. Pokud nám vadí, že tady máme nějaké 3 hlavní nebo 4 supermarkety, které prostě nám tady cpou nezdravé věci, tak ale kdo tam ty věci kupuje?
Já rozumím tomu, že třeba spousta lidí je v té ekonomické situaci, kdy nemůže si dovolit ty kvalitnější věci. I když dneska už nejsou zase o tolik dražší, už jako fakt je to lepší, a nebo se jim prostě nechce, někdo třeba nemá možnost být mobilní, takže si to nemůže objet, ale prostě jde někam do obchodu, takže já tomu všemu rozumím, ale my, kteří máme ty možnosti, kteří jsme si je vytvořili sami pro sebe, tak bychom měli rozhodovat tím, co kupujeme, protože tím ovlivníme to, co kolem nás bude. Určitě. A stejné je to z médií. Pokud prostě budeme číst nějaké hlouposti nebo různé média, které nám prostě říkají informace, které i víme, že nejsou pravdivé, tak tím nic nezměníme. Musíme sledovat ty, které jsou jiné. Musíme volit ty, kteří to dělají jinak a tak dále prostě. A všechno to, o čem jsme se dneska bavili, tak vlastně za to nemůže nikdo jiný než my lidé. S týmto úplne súhlasím, že za mňa to funguje celé tak. Oni ti dajú nejaký program, nejakú hru, ale vždycky je na nás, či ju hráme alebo riešime. No. Rozumieš? Že ty vo finále ani nevieš ukázať na niekoho konkrétneho, že to on môže za to, čo sa deje. Nie proste, lebo to robí skupina ľudí, ktorým iba dáš tú hru, nejaký program, hej, ktorý oni ďalej živia a ten program proste z takého maličkého narastie na taký a niekedy s ním už nejde nič spraviť. Hej. Alebo je to náročnejšie, samozrejme. Hej. A keď ty vieš ten program, ktorý k tebe príde odhaliť už v tom maličkom prvopočiatku, tak ho vieš buď negovať, alebo ho zahodiť niekde za seba, alebo zmeniť na ten pozitívny. Vieš? Že fakt oni nám dávajú iba drobnosti, z ktorých my, nehovorím konkrétne na nás dvoch asi, hej, ale z ktorých ako my ako ľudstvo urobíme niečo veľké a nie oni urobia problém, my ho urobíme. Hej? Vieš, my sme dopustili to, že sa medzi sebou hádame aktuálne. Rozumieš? A pritom vezmi si už len takú banálnu vec. Hej? My tu dvaja sedíme, ja Slovák, ty Čech. My si rozumieme každé jedno slovo, bez toho, aby sme používali ty slovenské a české veci. Nie je to krásne? To je nádherné, no. A ja ani napríklad neprispôsobujem náročnosť toho, čo rozprávam tomu, aby si ty mi rozumel. Ja rozprávam tak ako normálne a my si rozumieme totálne všetko. Je to pekné, když sa teď nad tím tak zamýšľam. Vieš? Fakt. Tak prečo by potom Slovania medzi sebou mali bojovať a nemali by si podať ruku, že? Ono tady je vlastně velmi důležité připomenout lidem, že ta teze, že pokud my dostaneme na výběr z A a B, tak si musíme vybrat, to je špatná teze. A je potřeba připomenout, že my jsme ti, kdo může vytvořit C, pokud se nám nelíbí ani A, ani B. A lidi na to zapomněli. Vlastně ztratili sílu, jenom odezdávají svůj hlas, nezajímají se a potom to vypadá, jak to vypadá. A potom, to si myslím, že potom je dôležitá tá tvoja materská reč, ktorú by si mal mať proste dokonalú. Na základe toho ty vieš dokonale rozmýšľať a vieš si ako keby tie programy, hry alebo veci, ktoré k tebe prichádzajú, si vieš v tých tvojich akože zložitých myšlienkach separovať a triediť. A niektoré môžu iba takto prejsť, niektoré sa ťa ani len nedotknú a niektoré si zoberieš za svoje, zase naopak, vieš, ktoré sú v pohode. Je to tak, slova mají sílu a ty emoce, které za nimi jsou, tak to ještě více podtrhují, takže i nad tím bychom se měli zamyslet. Já určitě teďka se zamýšlím nad mnoha věcmi po tady tom našem povídání. Velmi ti za něj děkuju. Pokud ještě je něco, co máš v hlavě, co by si třeba rád předal nebo takhle, tak teď je ideální chvíle. Každopádně byl to fakt skvělý rozhovor. A děkuju za to, co se svojí paní děláte. Vďaka ja za priestor, že si mi ho dal. Budem rád, ak ešte aj niekedy aj s manželkou sem budeme môcť spolu prísť. A čo by som chcel dostať, neviem, myslím si, že sme toho povedali dosť podstatného, dosť aj menej podstatného, záleží, čo pre koho má akú váhu. Hej. A nech si z tohto celého rozhovoru ľudia svojim vlastným myslením, hej, čo je za mňa dôležité, svojim vlastným úsudkom zoberú to, čo by ich mohlo posunúť ďalej. To, čo ich nebude posúvať ďalej, tak to nech nechajú tak. Ale to, čo si z tohto môžu nejak vycúcať a čo ich môže posunúť na nejaký vyšší level, tak to nech si z toho zoberú. Nech to posunú ďalej. Hej. Budem rád, ak sa ľudia zastavia na našom profile a mrknú si tam niečo pekné. Hej. Odkomunikujeme všetko, alebo potom u teba si môžu nejaké veci kúpiť, ktoré tam asi postupne
nejakou spoluprácou budeme dávať. Takže ľudia, rozmýšľajte svojou vlastnou hlavou, čokoľvek, čo sa k vám dostane, tak nad tým rozmýšľajte, hej, lebo je to dôležité. My keď nebudeme rozmýšľať a nebudeme sa hodzaj vrácať k tým našim tradíciám, tak nebudeš vedieť, kto si a pôjdeš s dávom niekde do úplného úpadku, stratenia a dostaneš sa do stavu, kedy nebudeš mať čas, chuť, energiu a nič. Hej, takže rozmýšľajte a žijte s úctou. Presne tak, a majte silnú myseľ a vôľu. Ďakujem. Ďakujem.